Hľadáte bývanie, ktoré spája priestor, pohodlie a bezproblémové parkovanie s výbornou dostupnosťou? Ponúkam na predaj dvojizbový byt s výmerou 65 m2 v Hlohovci na Železničnej ulici, ktorý je ideálnou voľbou na vlastné bývanie aj ako investícia. Nachádza sa na druhom poschodí z dvoch v zateplenom tehlovom bytovom dome, ktorý prešiel v roku 2008 kompletnou rekonštrukciou. Byt disponuje praktickou dispozíciou s priestrannou vstupnou chodbou, dostatočne veľkou obývacou izbou spojenou s kuchyňou, samostatnou spálňou s výstupom na balkón, kúpeľňou a samostatnou toaletou. Veľkou výhodou je parkovacie miesto vo vnútornom uzavretom dvore, ktoré zabezpečuje pohodlie a bezproblémové parkovanie priamo pri bytovom dome. Bonusom je možnosť prerobenia vykurovania na vlastný systém, čo môže priniesť nižšie prevádzkové náklady a väčšiu nezávislosť. Súčasťou bytu je balkón a murovaná pivnica o výmere približne 20 m2. Pre viac informácií alebo dohodnutie obhliadky ma neváhajte kontaktovať.